Opäť po 8 rokoch sme sa rozhodli navštíviť Slovenské národné múzeum, Múzeum bábkarských kultúr a hračiek Modrý kameň. Na prehliadku sme si počkali v kaviarni a prezreli sme si aj krásny výhľad. Hrad je vo finále niekoľkoročnej rekonštrukcie. Ak sa na prehliadku vyberiete ešte v týchto dňoch, odporúčam zobrať si bundu. Vnútri je naozaj zima, ale stojí to za to. Momentálne tam prebieha aj výstava čipiek. Hrad je naozaj krásne zrekonštruovaný. Hoci priestory hradu sú veľmi zaujímavé, my sme sa aj tak najviac tešili na hračky. A tých tam bolo naozaj veľa. To najkrajšie som vám samozrejme nenatočila, aby ste tam mali motiváciu ísť. Už som len chodila od vitríny k vitríne a vykrikovala: aha, toto som mala. Cítila som sa a chovala som sa ako malé decko a vôbec sa za to nehanbím. S každou jednou hračkou, ktorá tam bola, by som sa dokázala aj teraz zahrať hodiny. Najviac nás fascinovali bábky. Každá jedna z nich je samostatne umelecké dielo. No a ak ste sa niekedy v živote túžili stretnúť s kukom alebo raťafákom plachtou, tak teraz máte tú možnosť. Toto múzeum je rozhodne vhodné pre každú vekovú kategóriu. No a my sme sa cestou domov ešte napapali v motoreste a už za tmy sme prišli domov.